televízni diváci. Povedz to. Ty to povedz. Nie ty. No dobre, tak ja to poviem. Vítajte pri ďalšom diele Diely hviezd bábkového divadla. Máme pre vás nevítanú novinku. Prevratná informácia, ktorá zmenila život nejednej hviezde. Presvedčte sa sami. A je, naozaj je to tak. Bábkové divadlo opäť hrá. A rozhodlo sa to osláviť naozaj svojsky. A viac po reklamnom brejku. Cítite, že vaša herecká kariéra zastala na bode mrazu? Vo voľnom čase len tak kysnete? Nemáte čo do úst, ale cestovin už máte plné zuby? Vyberte sa na cestu s nami. Herecké workshopy vedené profesionálnou lektorkou Extra Špeciál. Váš herecký výkon bude tvárny a zvládne akúkoľvek divadelnú formu. Viac informácií na www.divadlojecesta.sk. A je to tu, vážení diváci. Teraz vás zoberieme na miesto, kam bežný smrteľník vkročiť nemôže. Jedine nášmu štábu sa podarilo exkluzívne preniknúť na oslavu bábok. Boli sme a budeme pri tom. Dovidenia!